trochu se bojím, co ti je, kdy to, co schoří, neschnie a oheň vodu těžko spálí. A další pravda hovoří, že to, co schnie, neschoří. My jsme to nikdy nevzdali. To jsme my, máme hadice obrovský, my jsme hasiči suzdolský, s oněm i žížní souboj svádí. To jsme my, do velký dálky tocí krem, ani svůj mundur oblíknem, tak všechny ženský po nás pálí. Plameny praskaj, hoří dům, stěny se portí, oheň sálá. Ne, dnes nezvítězí, nikdy nesklame ten náš občas to není velká sláva. Ty snad mi nevěříš, vždyť víš, to jsme my, máme hadice obrovský, my jsme hasiči suzdolský, s oněm i žízní souboj svádí. To jsme my, do velký dálky tocí krem, ani svůj mundur. Dámy a páni, vážení priatelia, hasiči, hasičky, vyhodnocujeme kategóriu žien, to znamená, že na 7. mieste Šarišské Michalany, ženy, 6. miesto Ražňany, 5. miesto Jarovnice a 4. miesto Torisa. Vystupte. Ďakované listy bude odovzdávať predseda DHZ, starosta obce, veliteľ. Uvidíme raz, nebojte. Predseda okresného výboru môže ešte aj poboskať dievčatá. Pán starosta ešte raz upočka. Nemu zalíť. Takže ďakujem pekne za zornú reprezentáciu svojich dobrovoľníckych zborov v našom okrese, tu na memoriáli pána Porembu. Dievčatám ďakujem pekne, zaradte sa. Takže 3. miesto s časom 21.76 získalo družstvo žien z Krivan. 2. miesto s časom 21.74 Brezovica. A 1. miesto fanfári 19.86 Lúčka. Nuž, a teraz sa odovzdávajú poháre. Hej, my ďakujeme, ďakujeme. Nevyšlo tam možno. To spravíme, hej. Ďakujem. Prvé miesto. Lúčka. Ešte zdehni kučička. Aha. Poď sa prepohára, aj tak. Opýtal by som vás, ak neveľa. Niklovi dajte si prepohára, tak hej. Nie sú mali pamiatku, hej? Nezavadla som. Blahoželáme. Áno, sú to zábery do časopisu Šarm. Takže na 0. mieste kategóriu mužov Lúčka B mali neplatné pokusy, to znamená, že vystupte, dostávate taktiež na účasť. Na 11. mieste Jarovnice, 10. miesto Brezovička, 9. miesto Michalany, 8. miesto Krivany, 7. miesto Raslavice, 6. miesto Ražňany, 5. miesto Kendice, 4. miesto Jakubovany.
tvůj hlas. Jak z rány a v duši máš malého ďáblíčka, seš to. Prostě ty moje hasička, mám snad. Já všechny v extáze, když spatřím, jak běžet po dráze, jak dává. Pěkně za obec, já chtěl bych tvůj borec nakonec, tvůj borec nakonec. Já to zpravo jenom čas, já budu muset udržíme zkrátit. Na základu hasičko má moje víra, tebe stále neumírá. Máme, že má se na to, ale tak se nevídá, nevídá. To já to já, já se tam spolupracuji. Nerád by se píši na to, že mám také lášky, že Takže gratulujem aj ja, že vám ďakujem a zaraďte sa. že by tu stali za mnou. Tretie miesto časom 17:48 Midpoš. Druhé miesto časom 17:16 Pekľany. A prvé miesto časom 15:85 Lučka. Lučka! Nemá si to hovorila. Spacíš, jak mi srdce teče, když se střelíš oba v terče. Hasičko má, řekni, budu tvá. Hasičko má, po tobě práhnu, když se rozeběhne. Hasičko má, Takže ešte máme jedno vyhodnotenie. Domáce uspodávateľia domáci si na hrade právo, vyhradzovali právo, aby mohli proste odmeniť najlepších pravých prúdárov z kategórie mužov a žien. Obidvaja z Lučky. Pravý prúd Lučka ženy, pravý prúd muži Lučka. Takže ešte putovné poháre. Dobre. Stará známa firma. Gratulujeme. Takže putovné poháre, takto príďte si ich prevzať, aby sme mohli mať nejaké fotky, ale tieto putovné poháre zostávajú tu. Dobre? Takže, ženy, Lučka, muži, Lučka. Vystúpte, aby sme mohli urobiť proste snímočky. Tak. Keby vyhrali aj nejaké úzovské Pekľany, zostali by tu, pretože skutočne, lebo to sú cenné poháre. To isté, ako máte v Tichom potoku, takisto to si nechávajte putovné poháre, ale sú tam zaznamenávané víťazné družstva. Mali ste byť druhé, vidíš, mám padať. Čo na záver povedať, dievčatá, chlapci, skutočne som veľmi rád, že ste sa chovali disciplinovane, že nedošlo k žiadnym úrazom, nedošlo k žiadnym
invektíva. Skutočne sme veľmi radi, že sa to tak krásne, úspešne ukončilo. Ja vám prajem šťastný návrat domov, ale skôr, ešte než odídete domov, tí, ktorí sa prihlásili na súťaž športových, športka, či ako sa to volá? Športovka? Šport. Na športky. To znamená, v poriadku, to je vaša súťaž. Ja vám želám veľa úspechov. Dôstojnému ukončeniu dnešnej súťaže 3-krát hurá! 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 Dovidenia. Pojď se my, máme hadice obrovský, my jsme hasiči sudolský, s ohněm i žízní souboj řádí. Pojď se my, do velký dálky dosíknem, a když svůj mundur oblíknem, tak všechny ženský po nás pálí.